Väčšina ľudí si pamätá Johna Gacyho ako klauna, vraha a monštrum. Ale Gacy nebol jeden z najznámejších sériových vrahov histórie preto, že nosil červený nos. Bolo to práve naopak. Nosil drahý oblek. John Wayne Gacy nebol vyvrheľ, ktorý by žil v tieni. Bol to šéf okrsku, biznismen, človek, ktorý mal bezpečnostnú previerku od tajnej služby. Zatiaľ, čo si pripíjal s politikmi vo svojej obývačke, len pár centimetrov pod ich nohami hnilo 29 tiel. Ľudia si zvykli hodnotiť nebezpečenstvo podľa výzoru. Ak niekto pôsobí ako asociál, vyhnú sa mu. Gacy tento primitívny spoločenský kód nie len pochopil, on ho zneužil. Vedel, že ak chce beztrestne konať, nesmie vyzerať ako hrozba. Oblek, úsmev, správne kontakty. To bola jeho skutočná maska. 6. máj 1978, Chicago. Koná sa oslava poľského dňa ústavy. Gacy tam nie je ako hosť do počtu. Je organizátor. Má na hrudi pripnutý odznak S. Znamená to preverenie tajnou službou. Pustia ho k prvej dáme Spojených štátov, Rosalind Carterovej. Podávajú si ruky, usmievajú sa do objektívov. Gacy platí dane, šéfuje lokálnej bunke demokratov, spravuje financie pre pouličné slávnosti. Je to človek, ktorý má tabuľkovo absolútne dokonalý život. Ale v ten istý moment, len pár kilometrov od tohto nablískaného večierka, je jeho rodinný dom na Summerwood Drive obrovským masovým hrobom. Tela ležia v plytkej hline priamo pod podlahovými doskami. Ako dokázal človek zavraždiť 33 chlapcov a roky unikať pozornosti polície? Nešlo o žiadne sprisahanie ani podplatený systém. Gacy si cielene vyberal obete, ktoré nikto okamžite nehľadal. Boli to tínedžeri na úteku z domu, chlapci z okraja spoločnosti. V tom čase polícia v Chicagu riešila tisíce takýchto prípadov ročne. Zmiznutie chlapca z ulice nespustilo masívne pátranie. Bol to len ďalší papier v zložke nezvestných. A Gacy samotný využíval psychologický slepý uhol. Ľudský mozog podvedome odmieta spájať úspešného podnikateľa a organizátora pouličných slávností s masovými vraždami. Bola to dokonalá maska príčetnosti. Gacyho psychopatia nepadla z neba. Bola to logická reakcia na jeho prostredie. Jeho otec, John Stanley Gacy, bol ťažký alkoholik. Fyzicky a verbálne svojho syna lámal, bil ho opaskom a za najmenšie chyby ho zhadzoval. Presvedčal ho, že je nula. Slabý jedinec by sa zrútil. Gacy sa adaptoval, vypol emócie, pochopil, že súcit a strach sú v tomto svete len zbytočné prekážky. Naučil sa základné pravidlo moci. Svet sa delí na tých, ktorí ho ovládajú a na tých, ktorí sú ovládaní. Vybral si tú prvú možnosť. Ľuďom ponúkol falošnú verziu seba. Naučil sa zrkadliť to, čo od neho ľudia očakávali. Poslušnosť, pracovitosť a neustály úsmev. V 60. rokoch začal svoj vzostup. Oženil sa, odsťahoval sa do štátu Iowa. Využil peniaze a kontakty svojej novej rodiny a stal sa manažérom siete reštaurácií KFC. Okamžite sa zapojil do lokálnej politiky. Vstúpil do vplyvného klubu, stal sa dokonca viceprezidentom. Svoje mocenské postavenie však začal zneužívať. Zistil, že z pozície šéfa môže bez problémov manipulovať mladých zamestnancov. Lákal ich k sebe domov, sexuálne ich zneužíval. V roku 1968 Gacy prvýkrát zakopol. Systém zasiahol. Gacy bol zatknutý a odsúdený za sodómiu. Dostal 10-ročný trest v štátnej väznici Anamosa. Pre normálneho človeka by to znamenalo koniec. Zápis v registri, rozvod, verejná potupa. Pre Gacyho to bol len ďalší byrokratický systém, ktorý potreboval zanalyzovať a nabúrať. Väzenie funguje na tvrdých pravidlách. Gacy nešiel hľadať rešpekt na dvor medzi vrahov, išiel za administratívou. Riaditeľovi väznice navrhol optimalizáciu, ponúkol mu svoje manažerské zručnosti z KFC, prevzal kontrolu nad väzenskou kuchyňou, zosekal im výdavky, reorganizoval dodávky jedla, pre väzňov dokonca vybudoval minigolfové ihrisko. Stal sa pre systém nenahraditeľným a systém ho za to odmenil. Psychológovia nehodnotili jeho skutočný stav, hodnotili jeho správanie podľa tabuliek. Posudková komisia do jeho zložky napísala, že je vzorne rehabilitovaný. Z prísneho 10-ročného trestu si odsedel presne 18 mesiacov. 18 mesiacov za sexuálne útoky. Z väzenia vyšiel s jasným poznatkom. Spravodlivosť je flexibilná. Zákon neplatí pre ľudí, ktorí dokážu štátu ušetriť peniaze a tvária sa užitočne. Vrátil sa do Chicaga. S registrom sexuálneho delikventa ho nechcela zamestnať žiadna solídna firma.
Preto si založil vlastnú PDM Contractors, stavebný biznis. Nebol to len spôsob, ako zarobiť peniaze, bola to perfektne navrhnutá infraštruktúra na lov. Gacy pochopil, že hľadať obete náhodne v noci na ulici je riziko, tak si postavil firmu, ktorá mu obete vozila priamo domov. Jeho cieľová demografia bola presná. Chlapci vo veku 15 až 21 rokov. Zameriaval sa na chalanov z chudobných štvrtí, z rozvrátených rodín, na takých, ktorí nutne potrebovali peniaze alebo mužský vzor. PDM Contractors bola pre nich záchrana. Vozili ich v aute s majákom, kupovali im jedlo a alkohol. Títo chalani k nemu nastupovali absolútne dobrovoľne. Vybudoval si u nich ekonomickú a psychologickú závislosť. Bol ich šéf a majiteľ. Keď sa rozhodol vraždiť, nebol v tom žiaden amok, žiadny skrat. Bola to chladná rituálna rutina. Zavolal si zamestnanca k sebe domov. Pod zámienkou diskusie o výplate alebo prémiách. Dal mu drink, pôsobil uvoľnene, hral sa na zábavného excentrika. Potom vytiahol skutočné policajné putá, ukázal chlapcovi trik. Cvakol si ich na ruky a pomocou skrytého kľúča sa okamžite uvoľnil. Zasmial sa a podal putá obeti. Vyzval chlapca, nech to skúsi. Obete to brali ako hru. Zámok zacvakol a v tej sekunde prestal platiť akýkoľvek pracovný pomer. Gacy zmenil výraz, prestal sa usmievať. Vysvetlil im, že kľúč neexistuje. Od tohto momentu to bola čistá realizácia moci. Na vraždenie používal lano so zapleteným kusom dreva. Pomocou dreva lano uťahoval a presne reguloval prísun kyslíka. Smrť trvala dlho, kým sa chlapec dusil, Gacy mu dokazoval svoju absolútnu fyzickú prevahu. Získával späť kontrolu, ktorú mu v detstve zobral jeho otec. Najväčší problém každého vraha je odstránenie tela. Väčšina boli izolované lokality, lesy, močiare, púšte. Gacy operoval v stavebníctve, mal k dispozícii dodávky a prístup na staveniska po celom štáte. Napriek tomu si tela nechal doma. Adresa 8213 West Summerwood Drive. Obyčajný tehlový dom na predmestí. Nemal pivnicu. Mal len nízky priestor pod podlahou, priamo v základoch domu. Tam začal tie tela ukladať. Boli nahádzané jedno cez druhé, posypané vápnom a zasypané hlinou. Celkovo ich tam natlačil 29. Ďalšie hodil do rieky, keď už pod domom fyzicky nebolo miesto. Nešlo o nedostatok logistiky. Išlo o aroganciu, o výsmech polícii aj spoločnosti. V rokoch, keď počet obetí najrýchlejšie rástol, Gacy vo svojej obývačke organizoval letné grilovačky a politické mítingy. Jeho hostiami boli policajti, starostovia a miestni úradníci. Pili jeho alkohol a jedli jeho jedlo. Zatiaľ čo len pol metra pod ich topánkami prebiehal biologický rozklad. Chicago má vlhké ťažké letá. Zápach snijúcich tiel bol počase brutálny. Prerážal cez podlahu priamo do obývačky. Bol to sladkastý, dusivý pach mäsa. Keď sa hostia sťažovali na smrad, Gacy nepanikáril. Využil svoju autoritu stavebníka. Pokojne odpovedal, že mu len zvlhli základy, alebo že sa upchala kanalizácia a v potrubí zostala stará voda. Niekedy pred príchodom hostí úmyselne rozlial po dome čpavok, aby smrad prekryl. A oni mu uverili. Náš mozog totiž nedokáže spracovať tak masívny paradox. Hostia videli oblek, drahé auto a fotky s politikmi na stenách. Predstava, že tento úspešný a štedrý chlap má pod domom masový hrob, sa jednoducho vymýkala bežnému chápaniu. Inštinkt bol potlačený spoločenským statusom. Gacy túto slepotu využíval, smial sa im do očí. Zlom neprišiel vďaka brilantnej práci detektívov. Zlom prišiel, lebo Gacy spohodlnel a uveril vo vlastnú nezraniteľnosť. V decembri 1978 porušil svoj vlastný protokol. Zobral si 15-ročného Roberta Piesta. Robert nebol z ulice, mal dobrú rodinu, matku, ktorá sa o neho starala a brigádu v lekárni. Keď neprišiel domov, matka okamžite kontaktovala políciu a čo bolo kľúčové, presne im povedala, kde Robert išiel. Išiel von za stavebným dodávateľom dohodnúť si letnú prácu. Dodávateľom bol John Wayne Gacy. Systém sa konečne zobudil. Polícia z Des Plaines si Gacyho preklepla. Zistila jeho minulosť. Nasadili naňho nepretržité sledovanie. 24 hodín denne mali pred jeho domom zaparkované civilné autá s detektívmi. Bežný zločinec by sa pokúsil o útek alebo by začal zbesilo ničiť dôkazy. Gacyho ego to nedovolilo. Bol presvedčený, že policajti sú len pešiaci a on je hráč. Jeho drzosť nemala hranice. Pozýval detektívov z ulice k sebe dovnútra na kávu. Usadil ich do obývačky priamo nad tie hnijúce mŕtvoly. Pokojne im vysvetľoval, že ide o omyl a že on je vážny občan. V noci chodil k autám a klopal im na okná. Provokoval ich, uťahoval si z nich, veril, že status a známosti ho ochránia. Prepočítal sa. Keď jeden z nich v dome zacítil špecifický zápach, nebral ohľad na Gacyho vizitky a získal povolenie na prehliadku. Technici otvorili drevený poklop.
Vlhký, horúci vzduch z podzemia. Svetlo baterky dopadlo na udupanú hlinu. Všimli si trčiacu ľudskú kosť. Pri zatýkaní Gacy neprejavil emócie, žiadna ľútosť, žiadne zrútenie. Polícii s chladným cynizmom povedal, že jeho jediným prehreškom voči štátu bolo to, že prevádzkoval cintorín bez platnej licencie. Tie obete pre neho neboli ľudia. Boli to veci, účtovné položky v jeho zvrátenej firme. Na súde sa jeho obhajoba pokúsila o hru na nepríčetnosť a rozdvojenú osobnosť. Porota mu neuverila. Dostal trest smrti. 14 rokov čakal v cele. Maľoval obrazy, dával rozhovory novinárom. Stále hral hru na dôležitého človeka, ktorý má situáciu pod kontrolou. V máji 1994 dostal smrtiaciu injekciu. Keď sa ho spýtali na posledné slová, neprosil rodiny obeti o odpustenie. Svoj posledný dých využil na to, aby systému arogantne odplul do tváre. Odkaz znel: boskajte mi zadok. Keď Gacyho v roku 1994 popravili, nezostala po ňom žiadna veľká záhada. Bol to len extrémne arogantný a chorý chlap, ktorý si z vraždenia urobil nudnú dennú rutinu. Takú bežnú, že si večer po práci v kľude sadol do kresla, otvoril pivo a zapol televízor. Presne pol metra nad hnijúcimi telami 29 ľudí. Žiadny prepracovaný hollywoodský horor, žiadne démonické posadnutie, len čistá, chladná arogancia.